Uchom po mape s Vyťom Chrapom. Aj bez toho, aby ste videli film Pán prsteňov, bol Nový Zéland destináciou známou nádhernou prírodou. Národ bez väčšej histórie má prírodu, akú nenájdete nikde inde. Zelený ostrov, obmývaný oceánom, z ktorého sa týčia mohutné hory, nádherné údolia a čisté jazera. Oceán ponúka fantastické prírodné divadlo a ľudia sú tu tak povediať zbytoční. Nový Zéland vás očarí. Či už sa človek rozhodne pre prieskum Nového Zélandu po súši, z vtáčej perspektívy alebo z vodnej hladiny, jedno je isté, rozmanitosť a krása miestnej prírody ho nenechá chladný. Aktívne sopky a geotermálne prírodné zázraky obklopené zelenými lúkami či hustými lesmi až po pieskové pláže a po väčšinu roka zasnežené vrcholky impozantných hôr. Nový Zéland toho vie na malej ploche ponúknuť naozaj veľa. Som Vyťo Chrapa a počúvate cestovateľskú show Uchom po mape, dnes o Novom Zélande. Uchom po mape s Vyťom Chrapom. Nový Zéland je ostrovný štát v Austrálii a Oceánii, je tvorený dvomi hlavnými a mnohými malými ostrovmi v juhozápadnej časti Tichého oceánu. Nový Zéland je známy pre jeho izoláciu. Od Austrálie na severozápade je oddelený asi 2000 km širokým Tasmanovým morom. Najbližší susedia severne sú Nová Kaledónia, Fidži a Tonga. Väčšinu populácie tvoria pôvodní Európania a najväčšou menšinou sú pôvodní obyvatelia Maurovia. Viac vám ale povie Veronika Hulíková, cestovateľka. Ahoj. Ahoj. Nový Zéland je taký trošku unikátny a naozaj pre Slovensko a geograficky neskutočne vzdialený, úplný koniec sveta. Takže... Áno, to je pravda, o 27-28 hodinový let. Ďakujem pekne. Čím je pre teba taký unikátny? Čím ťa očaril? Mňa očaril dávno, dávno, keď som bola puberťačka a som stretla malých Maurov na jednom folklórnom festivale a mali Mauri oblečení v tradičnom odeve tancovali haku a boli strašne zlatí a úplne ma to zobralo a ja som vlastne potom, jak som začala sprevádzať Nový Zéland, rozmýšľala, že prečo ho mám rada a prečo to bol môj sen a práve asi aj kvôli tej maorskej kultúre a potom samozrejme sa pridala k tomu aj nádherná príroda, pretože tam človek naozaj v rámci jedného dňa sa mu tak každých 100 kilometrov tá príroda tak zmení, že Zéland je naozaj krásny a najmä teda čo sa týka prírody. Začneme na južnom ostrove, na juhu lákajú sopky Národného parku Tongariro, južný ostrov vás očarí aj ľadovcami, napríklad Franz Josef a Fox v južných Alpách s najväčšou horou Mount Cook. Fjordy, Milford Sound alebo Mitre Peak treba jednoducho vidieť. Takže poďme na ten južný ostrov, ten je prírodne asi trošku taký bohatší a zaujímavejší, takže kde začneme? Áno, južný ostrov je aj väčší a je menej, menej ľudnatý ako severný ostrov, takže naozaj tam sa nachádzajú také práve tie odľahlé miesta bez ľudí. A môžeme začať v najväčšom meste južného ostrova, Christchurch. Je to krásne záhradné mesto s pôvodnou takou staroanglickou architektúrou. Tiež veľmi pekné na prechádzku. Bolo síce zasiahnuté silným zemetrasením, z ktorého sa vlastne spamätáva dodnes. Ale stále má svoju atmosféru, krásnu, chodím tam krásne botanické záhrady a keďže sa tam chodí vlastne, keď u nás už je jeseň, čiže a tam je jar, tak je všetko tak krásne rozkvitnuté, takže je to také, že keď človek príde už z toho takého pochmurnejšieho Slovenska a priletí na Nový Zéland, tak tam je všetko zelené, všetko krásne rozkvitnuté. No, kúsoček od Christchurch, keď sa človek presúva smerom do Queenstownu, tak tam začínajú práve tie prírodné krásy, jazera Tekapo, Kaki, krásne tyrkysové ľadovcové jazera, v pozadí pahorky zasnežené južných Alp, keď je sezóna a kvitnú, volá sa to lupin, také fialové kvety, tak sú to vlastne nádherné scenérie, raj pre fotografov a myslím si, že každý človek, čo to vidí, tak sa do Zélandu v tom momente zalúbi. Poďme napríklad do toho Queenstownu, ktorý si spomenula, hlavné mesto adrenalínu. To ma zaujíma aj určite všetkých športovcov, možno aj vďaka bungee jumpingu, ktorý tam vznikol. Áno, tam práve vznikol bungee jumping na pôvodnej ceste, respektíve na moste z pôvodnej cesty, ktorá viedla do Queenstownu. Bola to zlatokopecká cesta a zostal tam most, postavili novú cestu, čiže tadiaľ sa už nechodilo.
A práve vtedy AJ Hackett, pán, ktorý vlastne skákal už predtým nelegálne bungee jumping, tak sa rozhodol, že založí prvý komerčný bungee jumping, čiže to znamená, že prídem, zaplatím si, skočím si, takže je to tam asi taká tá najväčšia atrakcia a skáče sa teda z mosta. Myslím, že 49 metrov je to hlavou dole do rieky alebo ku rieke a tam vlastne, keď chcete, tak vás rovno odhačkujú a môžete ísť raftovať. To je jeden z ďalších, to som sa chcel spýtať, ďalších športov, čo ešte sa tam dá zažiť? Queenstown je obľúbené miesto aj v lete, aj v zime. V zime najmä kvôli tomu, že sú tam také najobľúbenejšie lyžiarske strediská vôbec na Novom Zelande. Lyžuje sa teda najmä v Queenstowne, potom na Severnom ostrove na sopke Mount Ruapehu, v Národnom parku Tongariro, ale teda na Južnom ostrove najviac tam. Ak teda ľudia neobľúbujú ešte väčší adrenalín, čo je heliskiing, čiže vás helikopterov vyvezú treba aj na Mount Cook a môžete zlyžovať, pretože na Novom Zelande platí, že čo nie je výslovne zakázané, je dovolené, takže tam sa dá lyžovať asi takmer všade. Tak, kto má rád krásnu prírodu, tak si príde na svoje. Napríklad jazero Pukaki, vraj takú modrú vodu len ťažko nájdeme na svete. Je to tak? Je to pravda. Keď na to zasvieti slniečko, tak naozaj tým, že vlastne do ňoho vteká rieka, ktorá vyteká spod ľadovca, tak má takzvanú, to sa volá ľadovcová múčka, ktorá vlastne, keď na to zasvieti slnko, tak odráža modrú farbu. Aj na ľadovec, keď sa pozrieme, tak sa nám môže zdať modrý, aj keď je teda číri, ale naozaj to je taká tyrkysová, ktorú málo kto, kde človek uvidí, ako tam na jazere. Taká poľba aj Pukaki. Potežme aj turistov, trekerov, hajkerov. Mount Cook je turisticky dosiahniteľný kopec, alebo treba mať trošku aj horolezecké skúsenosti? Myslím si, že treba mať aj horolezecké skúsenosti. Nie je to jednoduché, pretože samozrejme štvera sa do výše 3000 metrov a počasie je teda najmä dôvod, prečo by to mohlo byť nebezpečné, pretože v horách sa môže meniť z minúty na minútu a obzvlášť na Novom Zelande sa hovorí, že počas jedného dňa sa môžu vystriedať všetky 4-ročné teda obdobia a nie len teda dole, ale a samozrejme horšie je to na Mount Cooku, takže myslím si, že áno, keď sa človek chce niekam takto najmä teda na Mount Cook vyštvera, tak by mal mať nejaké horolezecké skúsenosti určite. Povedala cestovateľka Veronika Huliková. Počúvate Uchom po mape. V ďalšom stupe sa pozrieme vraj do najkrajšieho národného parku celého Nového Zélandu. S východom slnka vyrážame do najkrajšieho národného parku Nového Zélandu Lonely Planet. Toto miesto vyhlásilo za jedno z miest, ktoré musíte vo svojom živote navštíviť. Južný ostrov má množstvo zaujímavých miest. Fjordland a zátoka Milford Sound sú však na popredných priečkach. Takže fjordy máme spojené s Norskom, ale na Novom Zélande sú určite tiež krásne. A nielen teda Lonely Planet, ale aj Rudyard Kipling označil toto miesto za jedno z najkrajších na svete. A teda nielen najkrajšie miesto na svete, ale aj najupršanejšie. Ale ja vždy sa snažím povedať klientom, ktorí tam so mnou chodia, že aj v krásnom, samozrejme, všetci chceme gíčové počasie na fotografie a teda tento krásny fjord si nafotiť, ale to má veľké čaro aj práve keď prší, pretože miesto troch stálych vodopádov sa tam nachádzajú tisícky vodopádov. A prichádza sa tam po takej ceste cez veľké ľadovcové údolie a už v pozadí vidíme zasnežené kopčeky, tam vlastne nám začínajú južné Alpy sa tiahnuť a potom ideme cez cestou, takou scenickou, cez taký priesmyk, skalné kopce. Môžeme tam stretnúť jediného horského papagája na svete, čo žije. Žije práve tam a volá sa Nestor Kea. Takže obdivujeme aj túto vtáčiu ríšu. No až sa dostaneme vlastne k tomu fjordu, kde nasadneme na loďku a táto loďka nás prevezie po celej dĺžke tohto fjordu až k Tasmanovu moru, tam sa otočí a naozaj tie pohľady, či už za krásneho počasia, alebo aj za toho daždivého, že ročne tam nápada tak 10 metrov zrážok, takže môže sa stať, že je skôr raritou tam zachytiť to slnečné počasie a môže sa stať teda, že bude pršať a veľmi pršať, ale stále má to miesto svoje čaro aj v daždi. Je možné, že uvidíme vo vode delfíny, tulene alebo aj veľryby? Veľryby ani nie. Delfíny niekedy sprevádzajú loď, tie už som tam videla. A ešte je tam tulene, áno.
tiež sa tam, majú tam svoju takú skalu, kde sa vyvalujú, a minule sme videli malé tučniačiky. Potom poďme do mestečka Fox Glacier, alebo Franz Josef, známy ľadovec Fox Glacier od februára, ale 2019 pre verejnosť uzavretý. Najprv si povedzme, prečo je taký známy, prečo je taký krásny, čím je zaujímavý a čo sa stalo, že ho zavreli. To sú dva ľadovce, jeden je teda Fox a druhý je Franz Josef, a sú to také raritné ľadovce, pretože sú na svete len tri, ktoré vlastne končia, stekajú z horského prostredia, z nadmorskej výšky 2600 metrov do nadmorskej výšky 300 metrov, čiže do dažďového pralesa, pretože celé západné pobrežie, tým, že tam veľa prší, by sa dalo vlastne nazvať tá vegetácia okolo, že je dažďovým pralesom, takže preto sú tieto dva ľadovce také raritné. No a prečo je zatvorený? Pretože sa tam zrútila cesta pri zosuve pôdy. Jeden deň tam totiž napršalo 4 metre, čo som počula, zrážok. Strhlo tam vtedy most. Ja som mala šťastie, že ja som tým mostom prechádzala asi 5 dní vlastne pred tým, ako ho strhlo. A tým, že sú to vlastne strmé také skaly alebo strmé kopce obrastené bujnou vegetáciou, tak vlastne celá tá voda sa vždy, keď prší, tak stečie do nejakej rieky, a je tam veľmi často teda problém na Novom Zelande všeobecne práve týchto zosuvov pôdy, a zosunula sa tam pôda, strhlo cestu a teda sa rozhodli, že už ju asi opravovať nebudú, ale stále sa dá vlastne aj Fox vidieť napríklad z vrtuľníka. Aj sa dá na ňom pristať, lebo robia tam takéto výhľadkové lety, ak je počasie pekné. To asi nebude úplne najlacnejší výhľad, ale asi Je to cenovo veľmi dostupné, lebo majú samozrejme rôzne dĺžky letov, a teda človek naozaj, keď chce pristať na ľadovci, a práve na tomto konkrétnom, oni oblietajú aj Mount Cook vlastne z opačnej strany, takže určite je to veľmi pekné si to pozrieť. V ďalšom stupe sa pôjdeme pozrieť na východné pobrežie Južného ostrova. Zostaňte s nami. Západnému pobrežiu dáme zbohom a presunieme sa na východné. Cestou si urobíme prestávku v mestečku Rifton, ktoré vyzerá ako zamrznuté v 19. storočí pôvodné zlatokapecké mesto. Áno, je to veľmi zaujímavé také mestečko, bo človek, keď tam príde, tak má pocit, že je na divokom západe. Že si pripadá ako v Amerike, ale to je vlastne ten ráz tých starých zlatokopeckých mestečiek, ktoré vlastne vydržali dodnes aj tie budovy, ale čo je zaujímavé, Rifton bolo mesto, ktoré malo dodávky elektriny a verejné osvetlenie skôr napríklad ako predmestie Londýna v tom čase. Tak to je zaujímavé, ako je to možné. Tak našli tam zlato, boli bohatí, mohli inovovať. Mohli inovovať. Poďme ďalej, napríklad do kúpeľného mestečka Ham Springs, stojí za zastávku? Určite áno, ak teda človek sa chce ísť okúpať do termálnych prameňov, ale my tam stojíme kvôli vynikajúcim rebierkam. No tak tu sa trošku zastavme celkovo pri kuchyni Nového Zélandu. Kuchyňa Nového Zelandu je taká zaujímavá, pretože je šmrcnutá všetkým možným, a keby sme išli do tej maorskej kuchyne, do tej pôvodnej, tak z toho sa veľmi nezachovalo veľa vecí. A čo sa aj zachovalo, tak väčšinou sa dá dať niekde v nejakých takých stánkoch alebo takých tých food truckoch. Volá sa to hongi, je to dusené mäsko so zeleninou. Ale v reštauráciách pôvodne to v nejakom reštauráciách to neponúkajú. A s tým, že Ázia, najmä stejky, pretože tam má vlastne všetko to, čo sa tam, to, čo je tam čerstvé. Čiže keď to zoberieme z tých iných vplyvov, tak najmä ázijská, pacifická kuchyňa, a teda to, čo zoberieme priamo zo Zelandu, tak chovajú ovečky, čiže jahňacie, chovajú kravičky, čiže síry, a teda samozrejme hovädzie mäsko, nejaké stejky, chovajú vysokú zver, takže dá sa tam dať aj nejaký jelení stejk. A veľmi obľúbená je Pavlova torta, to už to vraj pochádza z Wellingtonu a už je známa teda aj u nás vo veľa cukrárniach, a hokypoky, zmrzlina, veľmi obľúbená s takými karamelovými kocečkami tej zmrzline, kúskami karamelu. Inak tá kuchyňa
nie je taká veľmi ako, že teraz idem si dať tradičné zelandské jedlo. Nie, je šmrcnutá naozaj celým svetom a teda pôvodne tou britskou, to čo si vlastne prisťahovalci priniesli. Jasné. Poďme teraz do mesta Kaikoura, o ktorom sa hovorí, že je jedno ako z najlepších nasledovanie veľrýb na svete. Je to pravda? Áno, ešte keď sa vrátim k tej kuchyni, tak langusty. Langustami je Kaikoura veľmi známa. Ale áno, nie je to také úplne typické miesto na pozorovanie veľrýb, ako je napríklad Island alebo Norsko, kde teda je väčšia pravdepodobnosť, že tú veľrybu človek uvidí. V Kaikoure sa môže stať, že veľryby aj neuvidí, ale vždy je vidieť delfíny minimálne, ale keď sa teda podarí, samozrejme je to živá príroda, takže môže sa stať aj tých destináciách, ktoré sú známe na pozorovanie veľryb, že človek nič nevidí. Môžu vidieť orky, alebo teda kosatky, vorvane, čo Moby Dicka. Vráskavce a ďalšie druhy veľrýb a je to práve preto, pretože tam sa nachádza taká hlbokomorská priekopa, ktorá je teda plná práve tých mekyšov a všetkého, čo majú veľryby radi, takže preto sa tam zdržiavajú. Ale hovorím, že nie je to taká úplne, že top destinácia na pozorovanie veľrýb, ale čo sa tam dá ešte pozorovať, tak vlastne pozdĺž celého pobrežia Kaikoury sú uškace. Takže to sú tam veľké kolónie uškadcov a takže keď nejdeme na veľryby, tak ideme pozorovať aspoň uškadce, lebo je to naozaj zvlášť období, keď majú mladé, tak je to veľmi milé pozorovať, ak sa tam hrajú v takých bazeníkoch medzi skalami. Keď sme sa rozprávali o tej novozélandskej kuchyni, nemôžeme vynechať vynikajúce víno a vinárskú oblasť Marlborough, Sauvignon Blanc, Chardonnay či Pinot Noir. Čím sa vyznačuje takéto vínko z Nového Zélandu? Tieto vína sú veľmi také, ja tomu hovorím, že plné chutí. A oni, aj keď idete tam na ochutnávku, tak vlastne dávam nejaké 3-4 vínka ochutnať. A o každom tak rozprávajú, že čo cítite, keď sa napijete, aké všetky chute vám tam, k čomu sa hodia, k akému jedlu. A oni, dá sa povedať, že to vinárstvo je tam v plienkach, pretože oni začali úplne tak vo veľkom. Prvý vinič tam bol nasadený začiatkom 20. storočia, ale vlastne po súťaži, ktorá bola, kde vyhral ich Sauvignon Blanc v 1976 alebo 86, tak vtedy vlastne začali vo veľkom pestovať víno a rozšírilo sa to po všetkých ostrovoch. Ale to víno je také, je iné ako naše a je naozaj plné chuti, že človek naozaj cíti, než sa napije až do toho posledného, vlastne keď to prehltne, tak cítim rôzne chuti. Takže ja to hovorím, že také kúsavé to víno. Ale dobré. Dobre, výborné, hej, mne veľmi chutí. Najmä v neskorý zber, takéto sladučke, to je veľmi dobré. No a v ďalšom stupe sa pôjdeme pozrieť na Severný ostrov. Počúvate Uchom po mape, rozprávame sa o Novom Zélande. Absolvujeme cestu trajektom z južného ostrova na severný, 3,5 hodinová plavba, počas ktorej prejdeme približne 100 kilometrov. Takže poďme rovno do hlavného mesta Severného ostrova a to je Wellington. Čo ponúka toto mestečko? Koľko odporúčaš zdržať sa tam a čo všetko sa tam dá vidieť? Wellington je veľmi príjemné mesto a človek, keď tam príde, tak by si nepovedal, že to hlavné mesto, pretože ono má okolo 400 tisíc obyvateľov, takže nie je až také veľké a nie je tam ani nejaká veľká výšková zástavba, ak by si povedal, že hlavné mesto, že bude tam nejaké centrum s výškovými budovami. Tie výškové budovy tam nie sú preto, pretože Novým Zelandom trasie non-stop, dá sa povedať, keďže sa nachádza na zlome alebo spoji tektonických dosiek. Takže keď je nejaké zemetrasenie, tak väčšinou aj vo Wellingtone, ja som tam zažila akurát minulý rok zemetrasenie, takže nebolo to veľmi príjemné, našťastie mi bolo také silné, ale Wellington je veľmi príjemné, tiež také uvoľnené, nachádza sa na brehu, hlavne to centrum sa nachádza na brehu oceánu, takže sú tam krásne pohľady. Nachádza sa tam múzeum, veľmi pekné, múzeum Te Papa, ktoré vlastne rozpráva o celom Novom Zélande, čo sa týka pôvodnej maorskej kultúry až
cez prisťahovalectvo, cez všetky tieto geoprocesy, či už zemetrasenia, alebo vulkanické, alebo geotermálna aktivita, takže človek sa tam naozaj dozvie všetko, takže toto je jedna z miest, jedno z miest, ktoré naozaj, keď ideme do Wellingtonu, musíme navštíviť, aby sme sa vlastne o tom Novom Zélande tak trošičku podrobnejšie všetko dozvedeli. Majú tam krásnu botanickú záhradu. A... kde žije napríklad veľký papagaj, kaka? Áno, ale to sú nočné tvory, takže ešte sme ho tam nestretli. Ale že ho počuť teda v korunách stromov. Áno, je to možné. Chodíme cez deň, takže žiaľ. Poďme teraz do Národného parku Tongariro, ktorý je teda hlavne o sopkách. Ako to tam vyzerá? Určite milovníci Pána prsteňov vedia, že práve hora Osudu a Mordor sa vlastne nakrúcali tam. Mordor je Mount Ruapehu, je to najvyšší kopec alebo najvyššia sopka Severného ostrova. Nového Zelandu vedľa sa nachádza hora Osudu alebo Mount Garue a ešte vedľa hory Osudu sa nachádza Tongariro, menšia taká sopka. Všetky tri sú aktívne, ale vlastne jediná, ktorá dymí a kde je vidieť stúpajúci dym, je práve Tongariro. A zase Mount Ruapehu je veľmi obľúbená najmä v zime, lyžiarske stredisko. Na Severnom ostrove veľmi obľúbené, ale samozrejme letné aktivity, množstvo trekov a ľudia teda vedia vystúpať až na ten okraj sopky, kde vidia nádherné Tyrkisové jazierka, ktoré sú vlastne tie kaldery sú zaplavené. Takže je tam ponúka množstvo aktivít aj v lete, aj teda v zime, tento národný park. No Pán prsteňov asi veľmi pomohol Novému Zélandu, čo sa týka rozvoju turizmu a filmoví fanúšikovia chodia možno aj na niektoré úplne konkrétne lokácie, kde sa to všetko odohrávalo. Napríklad aj Hobitie domčeky, čo som videl niekde a čítal. Áno, Hobitín, a to práve ľudia objavili tak, že podľa filmu si pozreli, že ako to tam vyzerá a normálne chodili po Severnom ostrove a pozerali, že túto by to mohlo byť, túto by to mohlo byť, až zaťukali jednému pánovi na dvere a povedali, že dobrý, tu sa u vás nakrúcal Hobiton, alebo tuto bola tá Hobitia dedinka, a on vtedy buchol dverami a povedal, že nie, pretože pozeral, že nemám na vás čas, on práve pozeral rugby. Takže rugby je veľmi obľúbeným športom, samozrejme All Blacks a národný rugbyový tím. Ale teda ľudia to takto normálne objavili podľa tých vizuálov, ako to videli vo filme. Vzniklo množstvo publikácií, množstvo map, kde vlastne naozaj chodia milovníci Pána prsteňov a na všetky tieto miesta. Dokonca keď prídete, priletíte na Nový Zéland a idete cez tú kontrolu pasovú a tam keď poviete, že ja mám rád Pána prsteňov a prišiel som sa pozrieť, tak sa už vás nič tí colníci nepýtajú a hneď vás pustia. Takže dá sa povedať, že skrz tejto trilógie, a teda miestny režisér Peter Jackson, ktorý teda je z Nového Zélandu, dal takto do povedomia s týmito krásnymi zábermi prírody tento Nový Zéland a stalo sa vlastne veľmi navštevovaným, čo sa týka turistov. Hovorí cestovateľka Veronika Huliková, bavíme sa o Novom Zélande, sme na Severnom ostrove, no a v ďalšom stupe poslednom si niečo povieme o jedle, Mauroch, alebo aj o meste Auckland. Auckland, multikultúrne mesto s najpočetnejšou populáciou ľudí z Tichomoria. Keďže sa nachádzame v kultúrnom centre Maurov, navštívime v tomto areáli aj tradičný stretávací dom, kde pôjdeme na vystúpenie umeleckého súboru a uvidíme tradičnú haku. Tak poďme na tú haku, to športoví fanúšikovia vedia práve pri začiatkoch zápasov All Blacks rugbyového tímu. Veľmi dynamický bojový tanec, takže o čom je haka? Haka bola vlastne, slúžila pred každým bojom na to, aby odstrašila protivníka, ale tým, že vlastne sa stretli dva maorské kmene a obidvaja mali takú tú silnú bojovnosť a silnú náturu, tak väčšinou si takto zatancovali haku na začiatok a potom sa do seba pustili. A takto teda vyzerá aj pred tými rugbyovými stretnutiami, že sa snažia toho protivníka vystrašiť, aby teda sa zlakol a
vyhrali by. A vyplazujú jazyky a kričia. A kričia, púlia oči. Takže bol to zastrašujúci, dá sa povedať, ten tanec pred každým bojom. Akí sú Maurovia? S Maurami sa stretávame práve v maorskej dedine Tepuja. Sa nachádza v meste Rotorua, kde je vlastne ich centrum a je to teda to... Táto maorská dedinka sa nachádza v krásnej geotermálnej oblasti, kde sa dajú pozorovať aj gejzíry a dokonca tam majú aj také miesto, kde vieme si pozrieť kiwiho, vtáčika, ktorý je teda symbol Nového Zélandu. A tam vlastne spoznávame celú tú maorskú kultúru, ich drevorezbu, lebo majú tam inštitút drevorezbársky a učia sa vlastne mladí Maori tomuto umeniu, práve aj čo sa z toho ich folklóru zachovalo, práve haka plus ešte ďalšie iné tance, lebo nezachovalo sa toho veľa. A keďže sa všetko vlastne oni si podávali ústne, ich typické domčeky. Čiže s Maurami sa viac menej stretávame len v tejto maorskej dedine a tam nám robia sprievodcov, rozprávajú nám, ako napríklad využívali horúce pary vstúpajúce zo zeme na varenie ich tradičného jedla. Takže Maurov vlastne stretávame najmä túto v mestečku Rotorua. A sú všetci takí potetovaní? Už nie všetci, ale áno, ešte nájdeme, minimálne majú takže ruky chrbát, čo už je v dnešnej dobe bežné, ale práve v tejto maorskej dedine stretávame často aj ženy, ktoré majú teraz potetované brady. Aj nachádza sa tam, som tam videla aj raz jedného muža, ktorý mal vlastne celú hlavu, ale už v dnešnej dobe, v tejto modernej, už to nie je také bežné, že by boli potetovaní najmä na tvári, čo bolo vlastne ich poznávacie znamenie. Ešte straďme slovko k mestu Auckland. To poznáme samozrejme, druhé najznámejšie po Wellingtone, alebo prvé najznámejšie. Čo je? Čo tam stojí za návštevu? Asi prvé najznámejšie, lebo väčšinou ako prvé ukazujú, že oslovujú nový rok. Presne 12 hodín pred nami. Auckland je krásne mesto ležiace v zálive, alebo postavené v zálive, veľmi príjemné, veľa zelenie a tiež je taká uvoľnená atmosféra na to, že má vyše 1,5 milióna obyvateľov, tak človek nemá pocit, že sa nachádza v takom veľkom meste, pretože ono je skôr vlastne do... Je také rozsiahle, takže vlastne sa to množstvo obyvateľov stratí. Ale čo tam je taká najnavštevovanejšia atrakcia je Sky Tower, kde sa nachádza tiež jedna z adrenalinových disciplín Sky Jump. Čiže človek sa nechá priviazať a vlastne skočí z veže voľným pádom. Ale príjemné prechádzky, také veľmi, veľmi príjemné mesto aj na pozeranie, ale aj na taký relax, oddych a spoznávanie takej tej uvoľnenej novozelandskej kultúry. No z toho, čo sme si povedali, tak naozaj Nový Zéland vyzerá miesto ako na naozaj fantastický život. Škoda, že to je tak ďaleko, ale asi sa majú dobré, ekonomická situácia, do toho tá nádherná príroda, takže... Asi je tam veľká pohodička. Aj Auckland bol označený niekoľkokrát ako najlepšie miesto na život, takže určite. Spomenula si, že koľko trvá let na Nový Zéland? Okolo 27 hodín, ale to rátame aj tie prestoje, pretože väčšinou Dubaj, Doha sa prestupuje, čiže 3-4 hodinky a plus ešte medzi pristátie môže byť v Sydney alebo teda v inom meste. Austrálie alebo aj v inom meste sveta, ale plus minus to dáva tých 27-28 hodiniek. A už keď sa vydáme na takúto dovolenku, asi je fajn to spájať, Austrália, Nový Zéland alebo naopak. Ak sa človeku nechce cestovať dvakrát, tak určite spojiť aj. Veronika, ďakujem veľmi pekne za tieto úžasné informácie a túžime ísť na Nový Zéland. Ďakujem aj ja. Ja som Vyťo Chrapa, počúvali ste reláciu Uchom po mape a teším sa na vás opäť na budúce.